Stredajšími predohrávkami odštartovalo 6. kolo Československej Molligy a zo slovenských tímov boli v akcii 2. Úradujúci majster Juventa Michalovce hostil nevyspytateľnú Porubu a po dvoch najtesnejších prehrách mali z verenky Petra Kostku jediný cieľ, a to bodovať naplno. Tento sa im darilo naplňať od úvodného hvízdu, a to mimoriadne presvedčivo. Poruba totiž vďaka nekompromisnej domácej obrane strelila druhý gól po neuveriteľnej 12-minútovej odmlke, keď Šmidáková znižovala na 2-11. Domáce nepolavili ani za tohto stavu. Bojovali o každú loptu a polčas vyhrali 20-9. Ani po prestávke sa obraz hry nemenil. Tréner Kostka prestriedal kompletne celý tím a o parádne góly z diaľky sa postarali mladučké krajné spojky Soskida s Kohučovou, ku ktorým sa pridala aj Borisevičová, a Poruba prakticky nemala šancu na niečom sa chytiť a k navudenému súperovi sa čo i len priblížiť. V samom závere sa ešte mladému českému tímu podarila trojgólová šnúra, ktorá už ale nič neriešila a Juventa napokon rozdrvila svoje súperky 37-24 a pozitívne sa naladila na náročný poharový víkend. Najlepšími strelkyňami Michaloviec boli 7-gólová Irina Kompaniec. O jeden presný zásah menej mala na konte talentovaná Alena Dvorčáková. V drese Poruby nastrieľala 6 gólov portorická reprezentantka Sheila Hiraldo. Víkendový pohárový dvojzápas napokon priniesol vytúžený postup do tretieho kola, keď Juventa Michalovce prešla cez švajčiarskeho vicemajstra Yellow Winterthur. V druhom stredajšom dueli hostil úradujúci český majster Baník Most ďalšieho slovenského zástupcu. Stupavčanky, ktoré dokázali obrať obod zlý, no následne nestačili na písek, tak čakalo na severe Česká meranie síl s ďalším favoritom. Černí andele v aktuálnej sezóne ešte nestratili ani bod a minuloročný nováčik aj bez troch hráčov základnej zostavy na ich palubovke sympaticky vzdoroval počas úvodných 20 minút, keď najprv Kováčová znižovala na 5-7 a rovnaká hráčka aj na 6-9, no následne sa už naplno prejavila palebná sila Mostu, ktorý napriek pribúdajúcim vylúčeniam vyhral úvodné dejstvo 15-9. Polčasová prestávka domácim prospela. Hneď po zmene strán síce skórovala Melanie Jagodič, no následne Baník potiahol neuveriteľnú 7-gólovú šnúru, ktorú neprestrihol ani oddychový čas trénera Olšavského. Činila sa najmä autorka 4 presných zásahov Adéla Stříšková, ktorá sa zastavila až na čísle 8 a bola zároveň najlepšou strelkyňou celého duelu. Domáce viedli v 39. minúte 22-10 a tento náskok si už nenechali vziať. Tréner Strúžik dal šancu aj mladým hráčkam, ktoré držali nastúpený trend, a aj bez Charlotte Cholevovej, ktorá v tomto súboji dostala voľno, Most triumfoval presvedčivo 33-17 a po strede si udržal vedúce postavenie v tabuľke. Najlepšími kanonierkami Stupavy boli 6-gólová Pavlína Bahorecová, 4 presné zásahy pridala Lucia Kováčová a 3 Melanie Jagodič. V stredajšom šlágri využila pražská Slavia výhodu domáceho prostredia a zdolala Kynžvart 25-20. V sobotu boli v rámci 6. kola v akcii zvyšní dvaja slovenskí zástupcovia. Dunajská Streda cestovala do Písku, no viac ako súper narobila slovenskému vicemajstrovi problémy mokrá palubovka, ktorá sa musela neustále utierať a upravovať. Hneď v úvode duelu sa písečanky dostali do dvojgolového vedenia zásluhou skúsených Stelnerovej so Svobodovou, no v 6. minúte už bol stav vyrovnaný a následne sa hralo gól na gól, pričom rozhodovali aj najmenšie chyby. V 13. minúte odskočil Dac zásluhou trojgólovej série v podaní Pastorkovej, Elovej a Bizikovej na 8-6, no o 2 minúty neskôr vyrovnala Korešová. Reka Bizikova potom dvakrát naklonila misky váh na stranu hostiek. Domáce však dotiahli a dokonca sa dostali do vedenia 13-11. Kontaktný gól strelila Bernadette Horniak v 23. minúte, no a tento presný zásah bol zároveň posledným gólom zápasu, ktorý rozhodcovia Pavel Blanár a Jiří Opava predčasne ukončili pre nespôsobilosť hracej plochy. Palubovka bola totiž na viacerých miestach mokrá, kvôli čomu sa muselo neustále prerušovať, nehovoriac o tom, že hráčky padali a mohli sa vážne zraniť. O osude zápasu sa bude rozhodovať v najbližších dňoch. We'll be right back.
Španiela jazda šale naďalej pokračuje a nezastavil ju ani úradujúci český vicemajster Plzeň, ktorá v doterajšom priebehu doma ešte nezaváhala a ktorá nestačila zatiaľ na favorizovaný Most a Sláviu na ich palubovke. V úvode duelu domáce zverenky Jany Bureš-Galuškovej dominovali a po presnom zásahu Lindy Galuškovej v 6. minúte vyhrávali 5-1. No šala sa vstopila a odpovedala trojgólovou šnúrou. Barbora Krenigová vsietila na konci 9. minúty kontaktný gól. V 13. minúte sa šala vďaka presnej strele Olivie Štipovej dostala premiérovo do vedenia a následne jej opäť vyšiel štvorgólový únik, zásluhou ktorého sa dostala do správnej prevádzkovej teploty a polčas vyhrala 18-13. Po zmene strán sa herný prejav domácich zlepšil. Neplánovali prerušiť domácu neporaziteľnosť a v 42. minúte Simona Schreibmajerová znížila na rozdiel dvoch gólov 22-24. Bližšie sa už ale domáce hráčky nedostali. V 56. minúte ešte Plzeň posunula najlepšia strelkyňa súboja, 10-gólová Veronika Galušková na 3 presné zásahy, ale v tej chvíli mala šala situáciu na palubovke pod kontrolou a žiadny zrad nedopustila. Zverenky Petra Pčolu, ktoré sa už v uplynulom ročníku prezentovali mimoriadne atraktívnou hádzanou, triumfovali 36-33, zachovali si doterajšiu neporaziteľnosť spoločne s Mostom, ktorý je po 6 kolách na čele MOL-ligovej tabuľky. Šala je o skóre druhá. Najviac gólov slovenského zástupcu nastrieľali 6-gólové Barbora Krenigová s Katarínou Počíkovou. Po 5 presných zásahov zaznamenali Diana Mária Vargová s Olíviou Štípovou.